rehabilitujeme tú starú koniareň a ja sa úplne teším, že Miky to vybavil, hovorí, že jasné, pôjdem do zoologické záhrady. A tak ja som sa úplne z toho tešil, že wow, že super, presne ako spomínal, že ten team building a takéto medziľudské vzťahy, že boli sme len na tých home office-och. No my by sme naše mesto potrebovali podľa mňa, že každý deň, alebo aspoň raz za mesiac, lebo zoologická záhrada je veľká, 93 hektárov, ak sa nemýlim. Je to obrovský priestor, kde sa dá stále čo zveľaďovať a upravovať a v podstate je to aj príležitosť, ako sa s ľuďmi viac spoznať. Pretli sme to aj z IBM a tak nových ľudí, aj tá Dianka sa tak o nás toto pečuje nás o nás. Je to super, no? To je dobre zorganizované všetko, no, takže sme spokojne o nás postarané všetko. Ja to považujem za veľmi dobrú príležitosť, aby sme smelili aj tým, aby sme ukázali, že naozaj máme nejakú tú sociálnu zodpovednosť a že sme súčasťou Bratislavy. Sme vždy veľmi radi, keď môžeme privítať dobrovoľníkov z rôznych spoločností u nás v Maríne, kde prichádzajú ľudia nielen celo teda zo Slovenska, ale aj ľudia, ktorí našli na Slovensku svoj nový domov a trávia tu čas na rôznych komunitných podujatiach a chceme, aby sa tu všetci cítili príjemne. Táto aktivita je úplne nádherná aktivita a my sme sa rozhodli, že už po dlhej covidovej dobe je nutné sa aj my ako tým uceliť, spojiť a brali sme to ako takú prvú aktivitu spojenú s team buildingom. Sme veľmi radi, že do podujatia naše mesto sa každý rok zapája väčšie a väčšie množstvo dobrovoľníkov a firiem. A milí dobrovoľníci, milí partneri, milé zapojené firmy, chceme sa vám veľmi pekne poďakovať, že už 15 rokov nám pomáhate robiť Slovensko krajším miestom pre život.